Tvrdenie číslo 1. Zo všetkých hudobných žánrov mám najradšej pop. Tvrdenie číslo 2. Jedným z mojich obľúbených hudobných žánrov je blues. Keby sa teda zaoberáme tým popom, máš rád možno slovenský pop? Ale áno, do istej miery, hej. Vieš mi nejak ten druhý žáner priblížiť, že o čom je, že čo o ňom ty vieš? Blues, tak to je žáner, ktorý vznikol v Amerike koncom 19. začiatkom 20. storočia a je to vlastne je to ako keby ľudová hudba afroamerických prisťahovalcov, alebo teda občanov Spojených štátov amerických. Ktorý výrok mi chceš prezentovať ako pravdivý? Ten prvý. Čo vieš o pope? Populárna hudba, ktorá ktorá mierí na vlastne široké masy ľudí a je to taký univerzálny žáner. Čím ťa tá populárna hudba tak učarovala? Že prečo je pre teba taká obľúbená? Tak asi tým, že práve tým, že je taká univerzálna, že dokáže vlastne osloviť veľa ľudí naraz a že každý si v nej môže nájsť niečo iné, čo sa mu páči, alebo tak. Ak je toto, čo mi hovoríš, pravda, tak prečo úplne nemáš taký blízky vzťah k tomu druhému žánru? A tak ja som nepovedal, že k nemu nemám blízky vzťah. Ja som len povedal, že je to jeden z mojich obľúbených žánrov možno. Aha, dobre, ale teda ktorý z tých dvoch žánrov je tebe bližší? Tebe je bližší ten pop? Áno, presne tak. A pop toho možno minulého storočia, alebo ten možno aktuálny? Skôr toho minulého storočia. No to je náročné, pretože ja viem, že ty si takýto retro milovník, takže teraz je to pre mňa náročné vybrať. No dobre, aká tvoja obľúbená skladba popu je pre teba taká srdcu najbližšia? Momentálne je to asi Tancujem s tebou rád od Karla Duchoňa. A z toho druhého žánra, ktorá je tvoja najobľúbenejšia? Asi skladba Hoochie Coochie Man. Nad oboma tými pesničkami si sa zamýšľala tak nejak rovnako dlho, takže je pre mňa náročné rozhodnúť sa. No, tak toto bude veľký tip, veľký odhad, pretože je náročné sa rozhodnúť, pretože k obom viem nájsť nejaké odpovede relevantné a je to pre mňa dosť náročné. Ale tak teda bol som naklonený k tomu druhému žánru, že to by ťa mohlo viacej lákať ako pop, lebo tak poznáme sa už nejaké roky, tak to nejak viem možno odhadnúť, ale tak ja to risknem. Skúsim, lebo keď je ako si povedal, tá hudba, tá populárna, taká univerzálna, tak je väčšia šanca, že aj teba nejak osloví. Takže je to populárna hudba. Už má krátke nohy, je to blues. Ale čo? Ja som to chcel dať. Ja neverím. Prečo som to nedal? Nechápem. Dobre, nevadí. Zatiaľ ani jedno víťazstvo v tejto relácii môžeme mať milión častí a nikto nevyhrá. Môže byť. Dobre. Na kúpalisku som pred plavčíkom spadol z nafúkovačky, začal som sa smiať, hneď na to sa začal smiať so mnou aj plavčík a potom aj iní cudzí ľudia v bazéne. Alebo na kúpalisku som spadol z nafúkovačky a nikto sa mi za to nesmial. Smial som sa len ja. Čo je pravda a čo výmysel? Dobre. Koľko si mal rokov, keď sa táto udalosť stala? No, ono sa to stalo minulý týždeň. OK. Aký starý bol ten plavčík? Vieš čo, bol celkom mladý, že neviem odhadnúť vek vo všeobecnosti, ale mohol mať určite tak po 20-ke, nebol nejak, že starý, ale mladý. A tí ľudia, čo boli na tom kúpalisku, tak prevažovala tam vyslovene akože nejaká veková skupina, že boli tam väčšinou mladí ľudia, deti, alebo skôr takí starší, nejakí dôchodci, alebo také volačo? Boli tam deti, bola to síce taká chill zóna, že tam sa proste hodíš na tú nafúkovačku, ale tak ideš po takej tej rieke a tam sú deti, ktoré sa predbiehajú a bláznia sa tam. Čiže možno tam bolo viac detí, ale bolo tam aj viac dospelákov, tak nejak sa narovnako. A ty si, dobre, takže spadol si z nafúkovačky, takže ty si proste ležal na tej vode, na nafúkovačke a len si proste sa odtiaľ nejako skotúlal do vody? Áno, pretože ja som sa tam chcel tak vyšplhať trocha dozadu, lebo to bola akoby nafúkovačka pre dvoch, ale bol som na nej sám. Takže ja som sa snažil tak nejak dostať sa viacej dozadu, aby som si mohol lahnúť, ale tak nejak som sa prevrátil. Okay. A potom sú rozhodujúce tie okolnosti, že či som sa smial len ja, alebo aj plavčík a iní ľudia. Tak ja to skúsim. Ja si myslím, že pravdivý je ten druhý výrok.
že tam teda plavčík bol a tak. A že si sa smial len ty. Ja, že som sa len ja smial. No. Takže Lož má krátke nohy. Máš pravdu, Erik. Je to prvé víťazstvo v tejto relácii. Ty budeš asi viesť, lebo ja úplne v tejto relácii som asi nemožný, ale nevadí, sme len na začiatku, tak možno motika vystrelí, ale ja ti gratulujem, naozaj ti gratulujem z celého srdca. Zvíťazil si, gratulujeme a nezabudnite nám dať odber a vidíme sa pri ďalšom takomto videu.